Princezná a vojak. Kráľ Matej mal ťažké časy. Dlho sa bránil vojne so zlým kráľom Ignácom. Vojna trvala už mesiace a Matej bol unavený. Jeho vojaci chceli ísť domov, nechceli bojovať. Matej si uvedomil, že ak sa vojna neskončí rýchlo, môže ju prehrať. Zrazu dostal skvelý nápad. Musím myslieť rozumne, povedal si. Vybral spomedzi svojich vojakov najkrajšieho muža Tomáša. Tomáš bol skvelý spevák a vynikajúci hudobník. Kráľ sa rozhodol, že ho prezlečie za tuláka. Dal mu husle a povedal, choď na hrad kráľa Ignáca. Zahraj a zaspievaj pred princeznou. Možno nám ju privedieš späť. Tomáš súhlasil a vybral sa na cestu. Keď prišiel pred hrad, sadol si pred bránu. Začal hrať na husliach a spievať krásne piesne. Princezná, ktorá bola vo svojej izbe, počula jeho melódie. Zvedavá princezná vyšla von, aby sa pozrela, kto spieva. Uvidela Tomáša a zamilovala sa do neho na prvý pohľad. Kto si, spýtala sa. Som tulák, ktorý prináša piesne a radosti, odpovedal Tomáš s úsmevom. Princezná bola očarená. Tomáš ju presvedčil, aby s ním ušla preč. Poď so mnou, budeme spolu šťastní, navrhol jej. Princezná sa rozhodla dôverovať Tomášovi. Spoločne ušli do tábora kráľa Mateja. Ale kráľ Matej nedovolil, aby princezná zostala slobodná. Dal ju zavrieť do žalára, aby bola v bezpečí. Neskôr poslal kráľovi Ignácovi list. Ak nestiahneš svoje vojsko, nikdy svoju dcéru neuvidíš, napísal. Princezná sa však bála svojho otca. Nechcela sa vrátiť domov, bála sa jeho zlosti. Tomáš si uvedomil, že princeznú dostal do nešťastia. Musím ju zachrániť, povedal si. V noci, keď všetci spali, potichu prišiel k jej žaláru. Odmyknul dvere a povedal, poď, ideme preč. Princezná bola šťastná. Ušla s ním a obaja sa rýchlo vzdialili od tábora. Kráľ Matej bol bez rukojemníčky a vojna pokračovala. Tomáš a princezná ušli ďaleko, kde nikto nemohol nájsť. Našli krásne miesto, kde mohli byť šťastní. Svoju lásku si užívali slobodne. Dorozumeli sa v jasnej noci a spoločne snívali o lepšej budúcnosti. A tak sa ich dobrodružstvo začalo. Boli obaja šťastní a plní nádeje. Majú pred sebou nový život a nové sny. Láska, ktorá začala na hrade, sa stala silnejšou. A kráľ Matej a kráľ Ignác. Ich vojna sa stala iba spomienkou. Tomáš a princezná vedeli, že pravá láska je silnejšia ako všetko. A tak si sľúbili, že už nikdy nebudú rozdelení. Spoločne prežili šťastný život plný piesní a radosti.